Hej! Dobré ránko. Dobré ránko, chrobák. Ideme papkať? Máš chlebík položený na tacočke. Hej! Pozeráš na ocka? No papaj s ockom. Raňajočky spolu. Give him something to eat. Give him egg or bread. Oh. Eggy, vajíčko. Vajíčko. Mňam, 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 mňam. Toto je náš zlatý chlapček. Mňam. Mňam, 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 chlebík. Povedz, babi, tak rád by som mal raňajky s tebou. Pozri sa, mamka už má kavičku nachystanú na stole. S ockom. Ahoj, oci. Ahoj. Ahoj. No, ale pijeme si kavičku bez vás s tým malým drobcom. Povedz, ahoj, babi. Ahoj, babi. Ahoj. No, už idem znova niečo spapkať, tak potom sa k tebe vrátime zasa. Papa. Papa! Papa!